Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Outlastu. Minule sme skončili tu pri tom exite, dúfam, že sa konečne dostaneme vonku, aj keď neviem, čo nás tu čaká. Fú, a pozrieme sa ešte túto raz, či sme tu niečo nezabudli. Batéria, neviem, či som v minulom dieli bral, lebo keď som to dotáčal, tak som to vypol. Dobre, ale ja sa teda idem pozrieť vonku, dúfam, že to prežijeme. A dúfam, že sa na nevidú batérie, lebo tých batérií mám sakra málo, sakra málo. Wow, to je hnusne, my sme vonku? Nie, my sme z nejakej druhej strany toho blázinca. Takže neviem, čo nás tu čaká. Poďme najprv doprava, tam je nejaké svetlo, super, ideme k tomu svetlu. Na tej kamere mám nočné videnie, je potrebný kľúč k dverám, no super, takže my budeme musieť nájsť nejaký kľúčik. Pardon, neviem ani kde som sám. Fuj, to čo je? Fuj, som sa až dosral skoro, ty kokos. Dosral. Ježiši Kriste Maria. Toto mi bol čert dlžný toto. Dívajte sa. Pán policajt je tu. Hele. On si tu sladko tvrdo spí. Kašle na nás. Dobre, tak my sa tu ideme poobzerať, čo tu ešte ďalej je. Čo by sme tu mohli nájsť. Tu bliká nejaké svetlo, žiarovka pokazená. Nič nevidím. Dokumenty, super, dokumenty. Zobrali sme nejaké dokumenty. Teraz otázka, či sa dá taďalto prejsť. No, evidentne asi nebude sa dať taďalto prejsť, to bude všetko zapečatené. Dobre, takže my ideme späť. Fú, je tu hnusne. Do piče. Vidíte ho? Kriste pane. Zmizni. Fuj. Ježiš, úplne som dosraný, ty vole, ty kokos, toto je moc. Takže poďme taďalto, skúsime to tu pozrieť, takže musíme nájsť niekde kľúč. Kľúč, niekde v týchto trávnatých porastoch hnusných škaredých musíme nájsť kľúč. Takže tuto sa mám dostať, hej, takže taďalto to asi nepôjde, si myslím. A teraz kam by som mal ísť, aby som proste našiel ten kľúčik. Nemám ani predstav, musí tu byť nejaká miestnosť alebo niečo také, kde by sme našli ten kľúč. Tu je niečo. Vidím svetlo, tunel a v ňom svetlo. Super, otvor. Zavri. Super, takže našli sme, kľúčik, super, takže našiel som kľúčik od tej údržbarskej búdy. Fuj, už teraz mám strach. Fuj, ale ten týpek s tým, ten duch ma naľakal teda riadne, ty kokos. Je to úplne odporne, ty kokos, úplne odporne. Kriste pane, to bolo čo? Jeda, zase, nejaký opilec na zemi. Škaredý, hnusný, dobre. Takže poďme do tej budy. Rýchlo sa schováme, baterku musím šetriť, proste máme jej strašne málo. Odomykaj. Dobre, super, nebude tu na nás aspoň pršať. No a teraz čo kam? Pozrieme sa sem. Tuto asi nič nebude, ani batéria. Rádio, super, takže nenaladíme si asi žiadne dobré rádio. Morin značka, FM, AM, radio, kazeta, recorder. To by sme potrebovali. No a teraz čo nás tu čaká tu ďalej? Je to bieda, nemám batérie. Dobre, super. Takže otvoríme tie dvere. Ježiši Kriste. Pane Bože. Toto je za trest. Zatvor tie dvere. Pane Bože. Už teraz sa bojím, ty kokos. To bolo čo, ty kokos? To bol ten duch. Dúfam, že po nás nepôjde, lebo ja tu zoseriem, ty kokos. Ježiši Kriste. Dobre, poďme, dúfam, že tam už nebude. Ale zavriem za sebou, až za mňu nejde nejaký opičiak, tlustý. Dobre. Nemám kameru, ja debil. Dobre, tak poďme skúsiť to. Kde sa to vlastne dostaneme? Kde sme sa to vlastne dostali? A nejaká poznámka sa nám zapísala, no super. Ale ja nič nevidím, vôbec neviem, kde som. A kam mám ísť? Batérie, musím si vymeniť batériu. Bohužiaľ, nič mi neostáva. Takže taďalto sa asi nedostanem nikde. Tuto sa asi nebude dať vyskočiť hore. Tam sa nedá nič. Rebrík. Takže asi budem musieť po tom rebríku. Tuto sa tiež asi nedá nikde ísť, dobre. Takže to som tu prezrel, nič tu není. Super, ideme hore. Trošku sa to tu rozblikalo. Rebríček, som zvedavý, čo tu bude. Toto vyzerá na nejakú parkour adventure time proste, úplný masaker. Konečne vidíme niečo dookola, super. Ježiši Kriste. Čo to tu je? Tu je nejaká prechádzka, mal by som si dať tú kameru. Preskočíme to, super, preskočili sme to. Tam je týpek.
Jeda, on si tu pofajčuje, pobavkáva si tu. Batéria, super, zobrali sme batériu. A tak už si tu rádio počúvať nebudeš, chlapec. A pobavkaj si ďalej, ja ťa nebudem otravovať. Zatiaľ to vyzerá byť v pôde, nie je to také zložité, tak som si myslel. A teraz kam, teraz kam? Wow. Aha. Zase nejaký parkour. No super, to ma nepotešilo teda, to ma nepotešilo. Ježiši Kriste, to je iný parkour skok. Teoreticky by sme sa mohli pozrieť aj tuto dole. Tu sú nejaké bedničky. Dobre, ale tam nejdeme, ideme taďalto ako by sme mali ísť. Zase pripadám si ako na začiatku, keď sme tu vchádzali, proste musíme tu ísť po múre. Dobre, ja si budem šetriť baterku. Takže toho moc neuvidíte, lebo... Čo sa deje? Čo sa deje? No poď. Poď, dobre. Ja budem šetriť batériu, pretože ich mám strašne málo, fakt ich mám strašne málo. Teda otázka, kam sa máme dostať? No dobre, takže my musíme skočiť asi na tamtú strechu. Dobre, super. Som tu skočil, som frajer. A teraz kam? Vyzerá to tak, že pôjdem dole. Môže ma tu nič nezie a nezabije. Tu nie je nič? Nič, dobre, tak tam nie je nič. Tuto dole je čo? Á, pán týpek, my sme sa už párkrát stretli. Zase máte tú hnusnú kocovinu, čo? Á, dvere, super, skúsime tie dvere. Á, zamknuté, dobre. Takže maminka nám zavrela dvere. Bez nich sa nedostaneme nikde. Takže evidentne pôjdem taďalto hore. Hop. Hop. Ježiši Kriste. Dobre. Á, nejaké ukladanie, pardon. Super, takže hra sa nám uložila, takže teraz už mám strach, čo bude. Čo bude? Otázka, kam mám ísť? Kto sa musí dostať von? Á, tieto dvere sú zadebnené, takže taďalto to nepôjde. Ďalšie dvere. Skúsime aj tie. Nič za ne nedáme. Evidentne sú zamknuté. Zase sú zamknuté. Čo s tými dverami oni robia, keď všetky dvere sú pozamykané? Wow. Vidím jeho ducha. Koho vidíš? Chlapec, toho ducha si zober k sebe a zmizni s ním. Ježiš. Ja sa mu divím, že tu stojí v tom daždi. A ďalší týpci. Sadomaso tu prevádzali asi. A super, došli mi batérie, takže už máme len 4, takže toto bude trošku komplikovanejšie, než som si myslel. Otázka, kam mám ísť? Vyzerá to tak, že pôjdem asi hore. Nie, nejdem, ešte tu idem. Aha, takže nie. Tu sú lavičky, môžeme si oddychnúť. Ja neviem, čo sa týmto ľuďom tu porobilo, ale sú divní, si tam sedí sám na lavičke v daždi, ty kokos. Úplný masaker. Aha, tak taďal toto asi nepôjde. To mi tu niečo pripomína, Čo to je? Čo to sú? Tak taďal toto asi nepôjde. Ježiš, prečo skačete z toho okna, pán policajt, ty kokos? Že vám to není blbe. Dobre, teraz kam? Sú tu nejaké divné zvuky, fuj. Ja nebudem pre teba krvácať. Ty vole, on tu ští? On si normálne ští. On si leští bambus, alebo čo, ty kokos? Humus. Dobre, šetri tú batériu, poď. Kam teraz máme ísť? Kam máme ísť teraz? To ma sakra zaujímalo. Aha, tak taďal to asi. Či odtiaľ to som prišiel? Voha. Aha, takže taďal to asi pôjdeme. Otázka, čo ma tu čaká? Ja už teraz mám strach, čo ma tu čaká. Čo, ideme? Vydáme sa? No, dobre. Pane Bože, teraz čo? Ukladanie, takže tu bude niečo husté. Už teraz mám strach, čo ma tu čaká. Ježiši Kriste, ja niečo počujem. To je ten špekón. Ja počujem toho špekóna. Kde je? Počujem tie... Preboha, kde je? Vidíte ho niekde? Bože, ja sa doseriem. Kto je všade? Kaďal mám ísť? Ja ho nikde nevidím. Bože môj. Vidíte ho niekde? Ja ho počujem. Super, našli sme nejakú cestu hore. Vyskoč hore, super, takže sme zachránení. Špekov na nás nemôže a zase pôjdeme po týchto rímsach, takže to není dobrý nápad. Ale počujem tu niekde toho špekovna, to ma zajímalo, kde je. Ale šetriť tú batériu, lebo proste musím šetriť batériu, ja nemám baterky. Už len 4, tak toto je úplná bieda to je. A teraz kam? Pod nejakým týmto Mohol som tu trošku preskúmať, trošku mám strach tam ísť.
Predsa je to trošku ťažšia úroveň. Aha, takže asi budem musieť zoskočiť dolu, keďže túto to nikam nevede. Dobre, super, máme už iba 3 batérie. Ide to so mnou dole vodou, mám 3 baterky. S týmto si už asi nové porno nenatočím. Ježiši Kriste, trošku som sa zranil. Pane Bože, to bolo čo? Tu sa nedostanem. Ja mám strach, čo sa to tu deje? Nie je tu nič? Pozrieme sa, či tu neobjavím nejaké dokumenty alebo niečo také. Ježiš, zase tu je ten opilec. Koľko ľudí vás tu pije, ty kokos? Super. Vyzerá to na nejakú cestu. Kurva. Utekaj. Utekaj. Dúfam, že si ma nenadbehne. Preboha, dúfam, že sme ho oklamali. Poď. Ježiši Kriste. Zatiaľ to sa nepretlač. Super, je tu. Špekón je tu. Aha, teraz si sa dosmial, čo ty fucker? Ježiš. Fuj. Mám normálne nahnano teraz. Teraz otázka, kam? Nevyzerá to tu teda moc lákavo. Tadiaľ to sa asi nebude dať ísť. Takže musíme to vziať nejakou inou cestou. Není to ani batéria, alebo nejaké dokumenty. Vôbec. Bieda, je to tu bieda. A nejaká baterka sa nám, či dokument sa nám zapísal. Vyzerá to tu dosť hnusne. Krvavé lázne. Mariánske lázne, krvavé lázne, Karlovy Vary a tam to tak vyzerá niekedy. Ale nesmiem sa. Vyzerá to tu ako po výbuchu proste. Typci si tu dali šlofika v bazéniku. V nejakej bičici psychiatrickom liečebnom ústave. No to je čistá komédia. Oni si to robia normálne, čo chcú tí ľudia. Dobre, vyzerá, že pôjdeme taďalto, lebo nikaďal proste sa inde ísť nedá. Jejda. Kde sme sa to zase objavili? Preskoč to. Zase ukladanie, super. Tá otázka, kde sme? Víš, ja to tu poznám. To je na začiatku, ne? Ten vozík mi niečo pripomína, neprišli sme tu? Nie som si tým istý. Dobre, pozrieme si, čo tu je. Nedajú sa tieto dvere otvoriť. Dobre, super, takže dvere sa evidentne otvoriť nedajú. Videl som Valdera. Ten tlustoprd bude asi Valder. Hej, takže cez horné poschodia sa dostane k otcovi Martinovi. Cez horné, takže my pôjdeme niekam hore. Ale veď títo relaxujúci typci ma už seru. Dobre, vyzerá, že taďal sa ísť nebude dať. Vyzerá to tu tak pofidernejšie. Ja si myslím, že ešte pozrieme tuto. Baterka, áno, super, našiel som batériu. Nebolo to, teraz tá časť nebola taká ťažká zase. Ale tak prežili sme to, zatiaľ som to prežil. Som šikovný to človek. Radiátor, podlahovku tu asi nemáte, lebo sa vás toto vytopilo. Dobre, ja si myslím, že pre túto chvíľu to si myslím, že dosť stačilo, lebo sa nám to uložilo. Otázka, čo nás tu bude čakať ďalej? Ešte to, už tam není. Kto to bol? Dobre, pozrieme tieto dvere. Zamknuté, zase zamknuté. Prečo máte všetky dvere zamknuté? Normálne ma štvete s tým. Došla nám batéria, super, takže vymeniť batériu, rýchlo, dávaj. Wow, už tam nie je nikto? Dobre. Takže ja si myslím, že pre túto chvíľu to úplne stačilo. A pokračovať budeme v ďalšom dieli, odkiaľ sme skončili vlastne tu. A skúsime sa dostať proste úplne niekde hore na tie poschodie nad tým otcom Martinom, ale či sa nám to podarí, neviem, či zase neumriem, alebo tak. No nič, ja sa s vami teda lúčim, dúfam, že sa vám diel páčil, aj keď bol len taký parkouristový, také nič, ale ja si myslím, že bol super. Dajte palec nahor, odber, nezabudnite lajknúť fanpage, facebookovú stránku, ktorá je v popise videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.